Vítajte opäť u nás v Autopoliklinike. Dnešné videjko bude o BMW E60 s označením 535D. Ako obvykle toto auto ku nám prišlo s viacerými závadami. Je tu vytrieskaný kardan, respektíve jeho uloženie. Kĺby tiež nie sú v najlepšom stave. Padá to do núdzového režimu. Samozrejme robili sme tomu diagnostiku a prehliadku. Zistili sme teda, že turbodúchadla bohužiaľ už dožívajú, majú extrémnu vôľu. Ďalej teda budeme riešiť kardan, takisto motorová riadiaca jednotka vypisuje chybu komplet všetkých žhavičov a riadiace jednotky žhavenia, pokiaľ ma pamäť neklame, to si ešte spolu pozrieme. A je tu viacero vecí, ktoré budeme teda priebežne riešiť, takže spravíme si diagnostiku, dáme to na zdvihák, vyhodíme kardan, potom turba, všetky tieto spomenuté diely pôjdu na repas. No a tým pádom môžem povedať len jedno, vy sa pohodlne usadte a ja idem makať. Takže skôr než začnem, robím opäť diagnostiku, aj keď už raz som ho robil a som aj vymazával tie chyby, no tento raz tam máme zapísané len 4 žhaviče, ale teda myslím si, že to v tomto prípade stačí u BMW. Tým pádom treba riešiť aj riadiacu jednotku, aj kabeláž, aj komplet všetky žhaviče. No a vozidlo má nabúchaných 356 000 km. Ostatné riadiace jednotky ma momentálne nezaujímajú. Teraz si to dáme teda hore, ideme demontovať kardan, následne turba a potom budeme riešiť zvyšné veci. Tak sa pomaly prepracovávame ku kardanu, ktorého uloženie asi takto nejako vyzerá. No a teraz vlastne odmontujem zadný klop, prednú hardy spojku a zhodíme ho dole. Medzičasom išiel kardan na repas. No a pustil som sa do demontáže turbodúchadiel a Krása. Aha, áno, nerozumiem. Áno. Úžasné. Aby som si skafander obliekol, a kto toto vyčistí všetko. Krása. To vôbec nie je turbami toto. Vôbec. Nie. Nechápem, ako niekto môže spraviť olej na automate a takto z toho potom tečie olej. Neviem, nerozumiem, ale tomu to rozumiem, no. Aj tým zvarom na tom DPF-ku. Jasné. OK. Je Lucifer doma? Čo tam vnútri vidím, tak neviem prečo bol otváraný, keď filtračný materiál tam je, takže vlastne nerozumiem. Juj, no dobre, krása, ideme na to.
Neskutočné. Videli ste to v tom časozbere. Zaujímavé. To je tzv. Hybridné turbo. Už som videl hada cúvať, kona grcať. Ale toto nie. To mi bolo čudné, že aj zákazník mi hovoril, teda majiteľ auta, že tie turba boli robené asi tak 2 roky dozadu, myslím, že hovoril. No. Je to asi nejaký taký, neviem, či to nedával repasovať s tým chalanom, čo som predtým tu P35-ku robil. Ja to ste isto videli, to video. No. Potom vám ukážem samozrejme aj vôle na turbe. Na jednom, na druhom. Ale teda ten olej neskutočne grcajú tie turba. Úplne že almázia. Čo to bude umývačiek? Tu je vidno, neviem či to je v tom zábere vidieť. Zoberiem telefón do ruky zo stranu. Tam je vidno, že nám to tam aj podfukovalo. Že tam netesnilo tesnenie. Tuna. Tady toto fučalo asi von podľa všetkého. Čo sa čudujem, zatiaľ som si nikde nevšimol, že by boli prasknuté zvody, čo pri týchto motoroch je úplne bežné, že praskajú tie zvody. Zatiaľ nemám pocit, že by tieto boli prasknuté, no ale vidíte sami, čo tu je. Ako keby ten človek kýbel starého oleja vylial. Aj tu je to krásne vidno. A potom keď to vyberem, tak vám tie vôle poukazujem. No, dokážem tam strčiť telefón, asi možno takto jedine. No. Krása. Almázia. Okej, obe turba, aj výfukové zvody mám vonku. Nedokumentoval som celú tú demontáž, budem dokumentovať potom montáž. No, toto hlavné turbo tiež je krásne krvavé, dokonca niektorá klapka, keď som skúšal, ktorá to bola, nie táto. Táto klapka je úplne zadretá, tá vôbec nechodí. A není tu nikto, kto by mi podržal telefón, že by som vám ukázal stav tých riadelí, ale viete, to je úplne že zjavné, si myslím. Zapnem ešte blesk, je to lepšie vidieť. No sú pekne zožraté, ale teda čo sa čudujem, pravdu povediac, výfukové zvody sú v poriadku, nie sú nikde prasknuté. Mali sme tam netesnosť, to som vám ukazoval. Myslím, že v predošlom zábere tady toto fučalo von. No a ešte oholím nejaké veci z tých turboduchadiel a pošlem ich na repas. No a potom budeme skladať, keď to všetko príde. One eternity later. Takže po niekoľkých týždňoch sme opäť pri našej E60-ke. Už nám prišli turba, aj kardan. Kardan máme už tu na krásne kompletné zrepasovaný. Takže začnem montážou kardanu, potom sa presuniem pod kapotu. Najskôr si to tam vyčistím. Najskôr to vyumývam všetko. Zbavíme sa týchto nečistôt. A pôjdeme montovať. Takže montujem kardan. No a na to, aby som vlastne kardan mohol kolom dokola pozaťahovať, tak som si demontoval kryt z rýchlostnej páky, alebo teda z voliča prevodovky. A potrebujem si vlastne dať auto do núdzového neutrálu, pretože vlastne keď máme rozobratý motor, tak väčšina BMW sa jednoducho pri zapnutom zapaľovaní nedá zaradiť pri vozidlách s automatickými prevodovkami neutrál. To znamená, že treba si tam dať tzv. Núdzový. Konkrétne pri tomto modeli sa to robí tak, že vlastne zhodí sa tento kryt. A tuna vlastne je také tiahlo, pomocou ktorého dáme to tiahlo do takejto polohy. A teraz už tam mám vlastne nahodený tvrdý neutrál.
Už jednoducho je odaretovaná prevodovka a viem točiť kardanom samotným a teda unášačom, ktorý vychádza z prevodovky. Tým, že som aktivoval ten tvrdý neutrál v úvodzovkách, sa mi zobrazila na paneli chyba prevodovky, ale to všetko pominie po odaretovaní toho voliča. No a teraz vlastne v tomto štádiu, keďže už tam mám zaradený neutrál, tak viem tým kardanom točiť a viem si podoťahovať skrutky. Čo sa týka vlastne tej výstupnej hriadele, samozrejme keď je tam zaradené pečko, tak táto hlavná alebo tá výstupná hriadeľ z prevodovky je zaistená parkovacou polohou a práve preto tam zaraďujem ten neutrál. A ešte máme štítok z kardan servisu zo Žiliny, kde nám kardan robili. Za mňa najlepší servis kardanov, takže tak, kardan je úplne na úrovni nového. Tam je vlastne zadný klub vymenený, kríž, uloženie, predu spojka, všetko ako sa patrí, samozrejme kardan je vyvážený. Takže idem to tam nahodiť, nebudem to nejak obkecávať, nakoľko tu není ani veľce čo vysvetľovať. Maximálne môžem povedať to, že je také logické a vyplýva to celkovo z toho, že najskôr zatiahnem oba konce, respektíve zadný klop a vpredu hardy spojku zatiahnem a potom, keď sa ten kardan uloží do svojej nejakej pozície, tak až potom vlastne zatiahnem toto stredové ložisko, aby sa nestalo to, že zatiahnem ho skôr a potom sa pritiahne ten zadný klop, aj keď on je samozrejme flexibilný, tak ako napríklad homokinetický klop na hnacej hriadeli bežnej, ale tak či tak mohla by táto guma trpieť vlastne, kebyže to zatiahnem vopred, no a to samozrejme nechceme. Takže nebudem to obkecávať, idem to podoťahovať, zakrytujem to a pôjdeme pokračovať s opravou motora, respektíve s montážou turbodúchadiel. Tak, kardan som nahodil a dal som tam tepelnú izoláciu, ktorá ešte je nad výfukom. Výfuk zatiaľ nemontujem, nech mi to tu nezavadzia zbytočne pri zvyšných prácach. No a nahrubo som si to tu vyumýval, pretože bol tu maglajs, veď to ste videli, aké to bolo ogrcané celé. No a nech nie som po lakte zabrblaný hneď na úvod, tak začal som si to tak hrubo umýval. Nahrubo, aby som teda mohol začať pracovať, montovať turba. Už som si medzi tým očistil zberné výfukové potrubie, respektíve jeho dosadacie, ktorý som si poobrusoval. Idem zobrať sadu tesnení, ktorú mám nachystanú. Staré tesnenia z hlavy zhodím, vyčistím dosadacie plochy, no a pôjdem montovať z vody. Následne spodné turbo to väčšie, potom to menšie a tak ďalej. Tu už mám nachystané obe turba, krásne zrepasované. Samozrejme všetky možné tesnenia, ktoré k tomu treba, tak ako pod zberné výfukové potrubie, tak kompletná montážna sada na turbodúchadlá s okružkami, so všetkým. Viete, že ja som pán tesnič alebo pán nové tesnenie, takže to je u mňa vždy na 110%, čo sa týka týchto vecí. Tu mám ešte nejakú prepojovaciu hadicu, mazaciu na toto menšie turbo a skrátka všetko, čo potrebujem. Takže idem si vyčistiť dosadacie plochy na hlave motora pre zberné výfukové potrubie, vyhádžem odtiaľ staré tesnenia, očistím štifty, dosadacie plochy a idem pomaly nahadzovať. Tak som sa pomaly do toho pustil, v prvom rade tiež som si to vyumýval najskôr, pretože aj ten kompresor klímy a ten držiak a tu na to, no to bolo čistá katastrofa, veď ste to videli v predošlých záberoch asi. Ja som tie zábery už pred pár týždňami točil, tak už si to nepamätám. Pre vás to bude jednoduchšie v tých pár minútach. No a očistil som si dosadacie plochy na hlave motora a idem pomaly montovať, nahadzujem tam tesnenia a idem montovať. Thank you.
vážený, nedokumentujem to úplne, že celé krok po kroku. Mám tá štúrbo duchka diel. Nedá sa. Ale tam by ste dokopy ani nič nevideli na tých časozberoch, čiže není čo veľce obkecávať. Práve teraz vlastne montujem alebo primontovávam to spodné turbo, to väčšie. Primontovávam k výfukovým zvodom. Už tam mám prepad oleja na spodné turbo nahodený. No a potom opäť zapnem časozber, keď budem vrchné turbo montovať.
Skladám, dal som to aj takto do reálneho času, chvíľku sa mi dá, pápa Joži išiel papať, Mirko tu doskladáva na Hyundai Tucson predné tlmiče, bolo čo tam rezal s karabinom, neviem čo tam rýpal sa do toho, sa tvári, že sa tvári, ako vždy. Možno ešte vysvetlím, teraz ma tak napadlo, že vlastne tieto prepojovače mazania som zatiaľ nezaťahoval, pretože tesne pred štartom otvorím túto stranu a nakrmím turbo olejom, tak ako je to u mňa zvykom, takže toto robievam, aby tie prvé okamžiky chodu motora nešlo to turbo na sucho, aj keď ono strekujú tam samozrejme olej, tam aplikujú aj pri repase toho turba, ale ono to samozrejme odtiaľ vytečie, preto to tam ani nedávam opred. Takže tak, ešte mi tu chýba vlastne prívod oleja na to spodné turbo, ktoré si berie olej odtiaľto. Prepad som spravil, akurát teraz rozmýšľam, že tú spodnú pásku som ešte nezatiahol. Potom sa zase asi prepnem do časozberu a budeme pokračovať. Mirko, čo hovoríš? Ide to? Zajtra streda, zajtra Zubárovi na parádu. Jako to? Som zvedavý, čo ma čaká, neminie, ale tak pri mojich zúbkoch. Vieš čo, pri mojich zúbkoch ja už som dlho nemal problém žiadny. Pochopím, mám tuším 3 blomby v hube. Zuby mám všetky svoje, takže nemôžem sa ja sťažovať moc na zuby. Mám nejaké obavy z toho, že by došlo k nejakým fatálnym zákrokom do mňa. Družko môj. Priznať som sa v plnom rozsahu linii. Po všetkých bodoch obžalúbi. To sa mi ten prepad nejako chce opierať do to spodné turbo, ale asi sa to celé ešte zrovna, aj tu sa mi to nepáči vôbec. Ale
asi sa to zrovna všetko, keď to povyťahujem, a keď nie, tak trošku prihyniem to potrubie, pretože tu ma sa to opiera a to neviem dobre. V minulom videu tam boli také komentáry, že či máš odpojenú baterku. Máš odpojenú baterku? No teraz ešte momentálne mám stále zapojenú baterku, pretože boli takým snímačom, ako je váha vzduchu alebo nejaké potlakové regulátory a takéto somariny. Není vôbec nutné tú baterku odpájať, ale keďže tu budeme robiť aj žhaviče a riadiacu jednotku žhavenia a podobne, tak potom budeme samozrejme baterku odpájať. Respektíve ani nie tak kvôli tým samotným žhavičom, ako kvôli tej riadiacej jednotke, do ktorej ide hlavný plus, ale tak človek, keby si dal pozor, tak si ten plus zabalí, alebo skrátka si ho dá tak nejak bokom, aby ho tam neopral nikde o kostru, ale odpojíme z bezpečnostných dôvodov, aby sme si zbytočne čosi nevyskratovali. Tak, no dobre, idem to pozaťahovať. Chalani vypadli na chvíľu na skúšobnú jazdu, tak môžem chvíľku kecať. Už sa to tu celkom rysuje. Práve montujem ten booster, alebo tu vákuovú pumpu, ktorá otvára výfukovú klapku spodného turba. Len to bude musieť ešte aj nadstaviť, pretože vlastne pri repase to nadstaviť nevedia, nakoľko sa to montuje na výfukové zvody zvlášť, ale veď to nastavenie je veľmi jednoduché, ja ho dám len do základnej polohy, ju takto oprem túto maticu, z druhej strany zakontrujem a vybavené, lebo ona vlastne počas svojho života vlastne tá hriadeľ sa vťahuje do tej pumpy, čiže smerom dozadu vozidla sa to pohybuje, čiže mňa len túto základnú polohu stačí nastaviť a je vybavené. Ako som hovoril, tie prívody olejov som si ešte zatiaľ nezaťahoval tu na. A teraz pôjdem rozobrať tento vrch, to torpédo, aby som sa mohol dostať k separátoru a sanie pôjde dole kvôli žhavičom. A teda sanie už v rámci toho, že bude dole, sa bude čistiť a pretesnovať. No a tu na ešte zo pár krytov somariniek. Ale teda skôr než začnem s ostatným, tak dám dole to torpedo, pretože toto som tu pri rozoberaní len tak na hulváta rozoberal, nechcelo sa mi dávať dole tamto torpedo, tak som to tu len tak všelijako rozobral, no ale skrátka musím sa k tomu lepšie dostať, takže nebudem obkecávať, idem pokračovať. Tak turba mám prakticky ponahadzované, ešte zo pár drobností. Teraz som začal montovať výfuk a jeho časti. Tu je také nejaké špeciálne zvary sú tu, to neviem prečo sa robí. Potom ja nerozumiem takým veciam, čo majstri predo mnou s tým stvárali a nakúkali do toho filtra. Teraz vlastne pôjdem ešte pozapájať konektory, snímače hore a zo pár drobností tam doskladať. Potom sa pustím do výmeny tohto interkoleru špeciálneho, ktorý krásne prepúšťal olej počas svojho života. No a potom pokračujeme zase vo vrchnej časti motora. No a na to, aby som mohol vymeniť interkoler, musím vybrať saharu, alebo teda ventilátor chladenia. To vykonám tak, že vlastne túto časť toho predného nosníku alebo toho predného rámu vlastne demontujem a potom už sa bude dať vybrať saharu. Tuto to mám zatiaľ v takomto CCA štádiu. Nekrytujem to, ako som spomínal, že budem tie turba ešte pred štartom plniť, takže zatiaľ si sem nedávam ten kryt, aby som teda mohol do nich dať olej. Aj keď Mirko hovoril, že mohol som tam dekalamitkou vazelínu natlačiť a bolo by dobre. Neviem. Srandujem samozrejme. No a potom vymeníme separátor, pôjde sacie potrubie, dole to sa vyčistí, pretesní. Takže idem sa pustiť do toho interkoleru. No, Mirka som poveril, že nech vyhodí saharu von, aby sme mohli interkoler vymeniť, tak sa tu Mirko snaží prevelice. No, ja som interkoler vymenil, Mirko čistí hadice, ešte to pregumičkujeme. A umýval som ešte prednú časť motora, zapchal som si turbo, aby som do toho nenahúkal ten fajnový bordel. Vyumýval som to aj nápravu, no ten kompresor ten bol celý obalený a izolovaný olejom a prákom. Nahodil som tam intercooler
Výmena je úplne jednoduchá, ono to na štyroch skrutkách drží, dve tuna a pekne do spodu si to človek vyberie, aj keď niektoré E60-ky nemajú ten rám deliteľný, majú ho z kusu a ten intercooler sa vysúva dopredu. Takže tak, no a teraz šupneme naspäť ventilátor a pôjdem asi zhodiť sacie potrubie a začnem sa tam tomu venovať. A nemôžem vypnúť. No veď videli ste sami, ako aj ten intercooler vyzeral, ale teda olejček máme až tu na ho dokázalo nalapať. Ale ako som hovoril, no sacie potrubie pôjde dolu a to budeme čistiť. No a teraz ešte ideme vyčistiť tie hladiče. Takže ideme na to. Tak už sú aj chladiče čisté, akorát dielňa nebude čistá. Všade je tu prach z toho. Ale tak aspoň sme pánkovi pomohli, respektíve jeho mu autu lepšie dýchať a chladiť. Ideme ďalej. Mirko, zhodili sme dole sanie a Mirko hovorí, že tesnenia sú makučké. Ale teda nič nenasvedčuje tomu, že by to bolo aj tesnilo. To sa cie potrubie, takže samozrejme gumičky nahadzujeme nové, no a teda umieme to, no a Mirko medzi tým sanie vyčistí, pretesní a Jožko kukuricu dozíde žhaviče meniť, až pôjdu povoli, teda samozrejme, takže uvidíme. Žhaviče našťastie išli von úplne bez problémov, pretože niekto pred nami mal toľko rozumu a ducha prítomnosti, že použil keramickú pastu, takže išli krásne. Keramickú pastu, tiež to spomínam o videách, papa Joži nanáša. Žhaviče úspešne zvládnuté, akurát teraz ideme meniť riadiaciu jednotku žhavenia, takže ideme si odpojiť baktériu do kufra. No a vážení diváci, riadiaca jednotka žhavenia u väčšiny vozidel BMW je schovaná. Presne na tomto mieste, tu na ju je vidno, takže o zabavu postarané, no ale tak no čo už, spravíme. Voila, židíci jednotka žhavení vonku, tu mám novú nachystanú a nič som nerozoberal, spravil som to tak bez demontáže čohokoľvek okolo, radšej som sa troška pohral s tým, ako by som mal vypúšťať chladiací systém a všetko okolo, takže tak som s tým trošku vybabral. Poznáte takú tú hru, ten hlavolám, že Ješko v kleci? Toto je niečo podobné s tou riadiacou skrinkou, že tade to, tam, hen tam, potom tam vytočím a mám to tam. Máme v práci rekreáciu. Takže žhaviče vymenené, riadiaca jednotka vymenená, medzi tým papa Joži separé vymenil, separátor. No a vyčistili sme dosadacie plochy, vyčistili, Mirko vyčistil, pretesnil, dal nové tesnenia a ideme montovať. Ukáž tú klapku, jak alabaster. A ideme montovať. No už sa to tu celkom aj rysuje. Podoskladávali sme to sacie potrubie, teraz ideme ešte dokončiť túto stranu. Nakrmím turba olejom, pozapájam podtlaky, porobíme diagnostiku a štartujeme. A potom ešte také drobnosti budeme riešiť. Pretože zákazník mal ešte takú požiadavku, že vymeniť skličko na spätnom zrkadle, predný znak a také drobnosti. Tak to ešte budeme riešiť, ešte pomením filtre vzduchový, nemám vymenený olej, olejový filter už mám. Palivový filter ešte treba vymeniť a také drobnosti, ale predovšetkým to pôjdem teraz naštartovať, takže podoskladávam si tieto drobnosti a pôjdem štartovať. Dámy a pánové, nahrubo vyskladané, pripravené na štart, takže idem spraviť diagnostiku a štartujeme. Takže posledné úpravy pred štartom, inak chcel som ešte spomenúť, neviem či som spomenul, vozidlo má 356 tisíc nabehaných. Teraz robím čas a dátum, potom následne vykonám diagnostiku, nastavím servisný interval, vymažem chyby. No a budeme štartovať. OK, chyby som vymazal, žiadne tam nemáme.
To znamená, že ideme štartovať. Tak si odpojím diagnostiku. A ideme na to. Vypneme zapalovanie. Vytiahnem diagnostiku. Zvuky z toho išli šelijaké, veď niekoľko týždňov to nebolo naštartované a aj olej bol padnutý a podobne. Aktívne riadenie, závada, úplne bežná vec u týchto aut. A ono to zhasne po nejakom, po dosiahnutí nejakej rýchlosti. Každopádne ideme motor skontrolovať. Okay, takže ide nám to, poďme skontrolovať, či mi všetko tesní, ak hej, poďme sa povoziť, potom znova prehliadka, diagnostika, podokončujeme pár detailov pánkovi, ako výmena spätného zrkadla a nárazník má trošku vylezený na jednej strane, keď chytil obrubník, sa mu to tam zohlo celé, no a také drobnosti, ešte nejaké plasty v interiéri ideme riešiť a víčko na palivovú nádrž. Také drobnosti. No a potom pravdepodobne končíme, keď všetko bude OK. No a práve som na prvej skúšobnej jazde, všetko ale tuty. Motor ide krásne, turba šlapu, aj keď samozrejme nestúpam tomu nejak extra, len tak trochu, aby sa to zabehlo najskôr. Triáška úplne zmizla, lebo to auto sa neskutočne triaslo, veď to ložisko na tom kardane bolo úplne rozsypané, aj tie kolby, respektíve ten zadný kolb, no a autičko ide krásne hladko. Takže ideme naspäť na zdvihak, spravíme diagnostiku, prehliadku a keď to bude OK, podokončujeme nejaké tie drobnosti, ktoré som spomínal a odovzdávame. OK, engine skontrolovaný, všetko tesní, je to čistúčké, takže ešte porobím tie detaily, čo som spomínal, že tu nám nárazník odstáva, teda znak budeme na kapote meniť. A také drobnosti, zadeklujem to, vyfešákujem a odovzdávame. Ešte posledné zábery na Miroslava. Meniaceho znak, bo toto bol nejaký znak, že eBay. Samozrejme objednali sme original, tak to vydrží. Takže auto máme skontrolované, zdiagnostikované, doriešené detaily, ešte vyumývam plasty, troška to vyfešákujem. Tým pádom sa s autom lúčime a tým pádom je toto video na konci. Takže ja vám ďakujem za sledovanie. Zase mi zvoní telefón. Ja vám opäť a znova ďakujem, že ste so mnou vydržali až do konca. Vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Pre tých, ktorí by boli zvedaví, môžem povedať, že najbližšie pôjde buď Maserati Levante von alebo Audi TT. Uvidíme, čo skôr, na čo skôr prídu diely. Takže tak, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.